Kapitola 19. Dar rozličných druhov jazykov. A každému je daný prejav ducha na všeobecný úžitok, lebo jednému sa dostáva od ducha reč múdrosti, inému slovo známosti od toho istého ducha, inému viera v tom istom duchu, inému zase darí uzdravovať v jednom a tom istom duchu, inému opäť schopnosti činiť divy a zase inému prorokovať, opäť inému rozlišovať duchov, inému druhy jazykov. V našom štúdiu darov ducha prichádzame k téme rozličných druhov jazykov. Slovo rozličné v 1. Korinťanom 12.10 je vytlačené kurzívou, čo znamená, že to pridal prekladateľ. V skutočnosti tento verš hovorí inému druhy jazykov. Avšak v ďalšom písme Pavol povedal, že Boh ustanovil v cirkvi hovorenie neznámymi jazykmi. 1. Korinťanom 12.28. Preto nebudeme biblicky mimo, keď povieme rozličné druhy jazykov alebo odlišné druhy jazykov. Tento dar jazykov je dôležitým darom v tom, že jazyky sú dverami do nadprirodzena. To nevyhnutne neznamená, že dar jazykov je najlepší dar, lebo ako sme naznačili predtým, najlepším vyšším darom je dar potrebný v danej chvíli. Jazyky najvýznačnejší dar. Z troch hlasových darov, alebo ako sa niekedy nazývajú darmi prejavu alebo inšpirácie, dar proroctva, rozličné druhy jazykov, výklad jazykov, je dar jazykov najvýznačnejší. V denomináciách ľudia často kladú túto otázku. Prečo letniční kladú taký dôraz na jazyky? Odpoveď je, nekladieme. Je niekoľko dôvodov, prečo sa môže zdať, že ten dôraz kladieme. Prvý, často sa nás pýtajú na jazyky a preto sme vtiahnutí do diskusie ohľadom jazykov. Druhý, hovorenie v jazykoch je počiatočný fyzický dôkaz, keď sú ľudia pokrstení Svätým Duchom. Tretí, prejav jazykov na verejnom zhromaždení je najčastejší manifestovaný dar ducha. Štvrtý, jazyky a výklad jazykov sú charakteristické pre vek cirkvi, preto sa viac prejavujú. V Starom zákone vidíme všetky ostatné dary ducha v činnosti, slovo múdrosti, slovo známosti, špeciálnu vieru, dary uzdravovania, činenie zázrakov, proroctvo a rozlišovanie duchov, všetky dary ducha okrem jazykov a výkladu jazykov. A tiež v Ježišovej službe vidíme všetky dary ducha v činnosti okrem jazykov a výkladu jazykov. V jeho službe nenájdeme pôsobenie jazykov a ich výkladu. Piatý dôvod, prečo sa zdá, že letniční tak veľmi zdôrazňujú jazyky, je ten, že Pavol dal jazykom vedúce postavenie. Jeden dôvod, prečo to urobil, bol, že vtedy práve tak ako teraz je hovorenie v jazykoch v rozsiahlej miere nepochopené. Dar jazykov je nadprirodzené znamenie. Rozličné druhy jazykov je nadprirodzený prejav skrze Svätého Ducha v jazykoch, ktorým sa rečník nikdy neučil, ani im nerozumie a nie vždy im rozumie poslucháč. Hovorenie v jazykoch nemá nič spoločné s jazykovednou schopnosťou, nemá nič spoločné s myslou alebo intelektom človeka. Je to hlasový zázrak Svätého Ducha. Mohli by sme sa spýtať, čo je dobré na hovorení v jazykoch? Ježiš v Markovi 16.17 povedal, a v tých, čo uveria, budú sprevázať tieto znamenia. Novými jazykmi budú hovoriť. Jeden kazateľ, ktorý sa to snažil vysvetliť, povedal, to len znamená, že človek, ktorý zvykol preklínať, klamať a robiť vulgárne vtipy, viac to už nerobí, hovorí novým jazykom. Avšak tento argument je trochu slabý, pretože keď čítame celý kontext následujúcej pasáže písma, vidíme, že každý z týchto znamení je nadprirodzený. Marek 16, 15 až 18. Choďte po celom svete, kážte evanjelium všetkému stvoreniu. Kto uverí a bude pokrstený, bude spasený, ale kto neuverí, bude odsúdený. A tých, čo uveria, budú sprevádzať tieto znamenia. V mojom mene budú vyháňať démonov, budú uplatňovať autoritu nad démonmi a zlými duchmi v jeho mene. Novými jazykmi budú hovoriť
hady budú brať, to znamená, že veriaci nebudú v nebezpečí, ak to urobia náhodne ako Pavol na ostrove Malta. A keby vypili niečo smrtonosného, neuškodí im, na nemocných ruky budú klásť a nemocní budú uzdravení. Každý rozmýšľajúci človek mohol vidieť, že ak ostatné 4 z týchto znamení, vyháňanie démonov, branie hadov, vypitie niečoho smrteľného bez ublíženia a kladenie rúk na chorých sú nadprirodzené, potom iste je tiež nadprirodzené 5. znamenie hovorenie v jazykoch. Preto jeden dôvod, prečo hovoríme v jazykoch, je ten, že Ježiš povedal, že toto znamenie bude sprevádzať veriacich. Tiež jazyky sú biblický počiatočný dôkaz pokrstenia vo Svetom Duchu. Skutky 2.4. Dar jazykov je výnimočný pre toto obdobie. Jeden kazateľ nesúhlasil s hovorením v jazykoch, hovoriac: Ján Krstiteľ mal Svätého Ducha a nehovoril v jazykoch. Proroci v Starom zákone mali Svätého Ducha, ale nikdy nehovorili v jazykoch. Tak prečo my musíme hovoriť v jazykoch? Ale nesmieme zabúdať, že Ján Krstiteľ slúžil ako prorok za Starej zmluvy. Proroci za Starej zmluvy neboli znovuzrodení, nemali oživeného ľudského ducha, nikdy neboli učinení novým stvorením v Kristu, 2. Korinťanom 5.17, pretože Ježiš ešte neprišiel vykúpiť ľudstvo a neprebehla jeho smrť, pochovanie a vzkriesenie. Preto proroci za Starej zmluvy neboli naplnení Svätým Duchom takým istým spôsobom, ako znovuzrodení, duchom naplnení veriaci, žijúci za Novej zmluvy. Za Starej zmluvy Duch Svätý prišiel na tých, ktorí stáli v úradoch proroka, kňaza a kráľa, aby ich uschopnil naplniť ich úrady alebo služby, ale neprebýval v nich ani ich nenaplňal v tom istom zmysle, ako to robí u znovuzrodeného duchom naplneného veriaceho, žijúceho za Novej zmluvy. My nežijeme v Starej zmluve. Čo sa udialo za Starej zmluvy, bolo napísané ako príklad pre nás, ale to neznamená, že sa máme snažiť žiť tak, ako žili oni za Starej zmluvy. My chceme Svätého Ducha a manifestovanie jeho darov v našich životoch podľa Božieho nariadenia, v ktorom my žijeme. A dar jazykov a výklad jazykov sú výnimočné pre tento vek cirkvi. Ján Krstiteľ bol ešte za Starej zmluvy, bol prorokom v Starej zmluve. Ježiš sám ohľadom Jána Krstiteľa povedal: Medzi narodenými zo žien nepovstal väčší nad Jána Krstiteľa, ale kto je najmenší v kráľovstve nebeskom, je väčší ako on. Matúš 11.11. Preto musíme začať so skutkami apoštolov. Nemôžeme ísť späť do Starej zmluvy a podľa nej riadiť naše životy, pretože my nežijeme pod touto zmluvou. My máme lepšiu zmluvu založenú na lepších zasľúbeniach, Židom 8.6, obzvlášť v oblasti zasľúbenia Svätého Ducha. Jazyky sú dôkazom naplnenia duchom. Keďže som bol v denominačnej cirkvi vyučovaný, že keď sa človek znovu zrodí, dostane Svätého Ducha, a to je všetko, čo môže zo Svätého Ducha dostať, ako mladý pastor som sa rozhodol zistiť to sám. Šiel som svoju odpoveď hľadať do Biblie. Veril som, že v mojej cirkvi kážem to isté znovuzrodenie, aké kázali a zakúšali v skutkoch apoštolov. Veril som a ešte stále verím, že som kázal ten istý vodný krst, ako kázali a praktizovali v skutkoch apoštolov. A veril som a ešte stále verím, že som učil a zachovával Pánovu večeru alebo sväté spoločenstvo veriacich, ako to robila prvotná cirkev. Chcel som byť biblicky založený a novozákonne vyučený a držať sa biblických doktrinálnych praktik. Tak som jednoducho šiel do skutkov apoštolov, aby som uspokojil svoj vlastný rozum. Ako som dôverne preskúmal písma v knihe skutkov, zistil som, že je tu zaznamenaných 5 prípadov, kedy veriaci prijali Svätého Ducha. Týchto 5 prípadov prediskutovaných v 8. kapitole je dostatočných, aby nám ukázali vzor, ako Svätý Duch jednal v prvotnej cirkvi. Ľudia boli spasení a následne naplnení Svätým Duchom s dôkazom hovorenia v jazykoch.
Toto je vzor pre nás, ktorí dnes žijeme pod tou istou zmluvou. Boh túži, aby bol každý veriaci naplnený Svätým Duchom, vystrojený mocou z výsosti. Lukáš 24:49. Preskúmajme ešte raz týchto 5 prípadov. Skutky 2:1-4. 120 na deň letníc, boli to muži a ženy vrátane Márie, Ježišovej matky, ktorí boli na deň letníc zhromaždení v hornej miestnosti a boli naplnení Svätým Duchom a hovorili v jazykoch, ako im Duch dával vyslovovať. Ďalej, skutky 8:5-17. Samaritánci. Boli spasení pri Filipovej službe, prijali Svätého Ducha, keď na nich Peter a Ján kládli ruky. Šimon videl fyzický dôkaz naplnenia Svätým Duchom, čo bolo pravdepodobne hovorenie v jazykoch. Ďalšie skutky 9:3-18. Saul, neskôr nazvaný Pavol, hovorí, keď Ananiáš položil na neho ruky, Pavol prijal Svätého Ducha. Vieme, že Pavol hovoril v jazykoch, pretože neskôr napísal cirkvi v Korinte. Ďakujem Bohu, že lepšie hovorím jazykmi ako vy všetci. 1. Korintianom 14:18. Skutky 10:44-46. Kornelius a jeho domácnosť. Táto udalosť sa stala po rokoch od dňa letníc. Ako Peter kázal evanjelium týmto prvým pohanským novoobrátencom, všetci boli spasení a naplnení Svätým Duchom a hovorili v iných jazykoch. Skutky 11:14 hovorí o spaseniu. Skutky 19:1-7. Efeskí učeníci. Táto udalosť sa stala mnoho rokov po dni letníc. Títo efeskí učeníci boli spasení a pokrstení v mene Ježiš, potom ako im Pavol vysvetlil evanjelium. Potom Pavol položil na nich ruky, okamžite boli naplnení Svätým Duchom a hovorili v iných jazykoch. Takto v Biblii v skutkoch apoštolov vidíme, že počas mnohých rokov sú tu 3-krát zaznamenané udalosti veriacich, ktorí prijali Svätého Ducha. S dôkazom hovorenia v jazykoch a 2-krát je naznačené, že dôkazom pre veriacich, ktorí prijali Svätého Ducha, bolo hovorenie v jazykoch. Mali by sme očakávať, že dnes ako dôkaz budeme mať to isté svedectvo krstu Svätým Duchom. Cieľ hovorenia v jazykoch. V 8. kapitole sme detailne hovorili o dôvodoch pre hovorenie v jazykoch. Prejdime rýchlo znova niekoľkými tými dôvodmi. Počiatočný dôkaz prijatia krstu Svätým Duchom. Hovorenie v jazykoch je počiatočný dôkaz alebo znamenie naplňujúcej prítomnosti Svätého Ducha. Skutky 2:4. Samozrejme verím, že potom budú nasledovať iné dôkazy, ale tento je prvý, alebo počiatočný fyzický dôkaz. Ďalej, nadprirodzené hovorenie tajomstiev Bohu. Pavol uvádza ďalší dôvod pre hovorenie v jazykoch 1. Korintianom 14:2. Lebo kto hovorí neznámym jazykom, nehovorí ľuďom, ale Bohu. Nikto ho totiž nechápe, lebo v duchu hovorí tajomstvá. Mofetov preklad hovorí božské tajomstvá. Preto jeden dôvod pre hovorenie v jazykoch je ten, že človek môže hovoriť nadprirodzene tajomstvá Bohu. Nehovorí ľuďom, ale Bohu. 1. Korintianom 14:2. Ako mladý baptistický pastor si spomínam, že moje srdce túžilo po nadprirodzenom obecenstve s Bohom. Niekedy som sa modlil niekoľko hodín naraz, ale vždy som odišiel preč a cítil som sa tak nejak podvedený v mojom duchu. Môj duch nepovedal, čo chcel, pretože som sa zväčša modlil z mojej hlavy, mojim porozumením a nebol som schopný tým spôsobom plne nadprirodzene vyjadriť svoje srdce Bohu. Jeden z najväčších úžitkov naplnenia duchom a hovorenia v iných jazykoch je ten, že môžeme k Bohu hovoriť nadprirodzene. Váš duch skrze Svätého Ducha, ktorý je vo vás, hovorí k Bohu. Lebo keď sa modlím neznámym jazykom, modlí sa môj duch, ale moja myseľ je bez ovocia. 1. Korintianom 14:14. Amplified Bible hovorí, môj duch skrze Svätého Ducha vo mne sa modlí. Zvelebovanie Boha. Ďalší biblický cieľ hovorenia v jazykoch je zvelebovanie Boha. Skutky 10:45-46.
A spomedzi Židov veriaci, ktorí prišli s Petrom, úžasli, že aj na pohanov vylial Boh dar Ducha Svätého, lebo ich počuli hovoriť jazykmi a velebiť Boha. Tak vidíte, hovorenie v jazykoch je prostriedok na zvelebovanie Boha. Ďalšie, budovanie seba samého. Ešte stále ďalším biblickým zámerom pre hovorenie v jazykoch je budovať samých seba. V 1. Korinťanom 14.4 Pavol vyhlasuje, že kto neznámym jazykom hovorí, seba buduje. Znamená to budovať sám seba alebo vzdelávať. Potom v 18. verši Pavol povedal, ďakujem Bohu, že lepšie hovorím jazykmi ako vy všetci. Inými slovami povedal, ďakujem Bohu, že vzdelávam, budujem seba viac, než vy všetci. Ak potreboval Pavol toto budovanie, my to potrebujeme tiež. Júda tiež spája modlenie sa v jazykoch s duchovným budovaním. Júda 20. Ale vy, milovaní, vzdelávejte sa vo svojej najsvätejšej viere, modliac vo Svetom duchu. Modlenie sa v duchu. Júda pouča veriacich, aby sa modlili vo Svetom duchu. Pavol vo svojich listoch používa podobný výraz. Keď písal cirkvi v Efeze, povedal, v každom čase všetkých modlitieb a prosieb modlievajte sa v duchu. Čo znamená modliť sa v duchu? Jeden význam modlenia sa v duchu nájdeme v 1. Korinťanom 14.2, kde Pavol hovorí, lebo kto hovorí neznámym jazykom, nehovorí ľuďom, ale Bohu, lebo v duchu hovorí tajomstvá. Ako som spomenul skôr, modlenie sa v duchu môže tiež znamenať modliť sa vo vašom porozumení, ako vás inšpiruje Svätý Duch. Naplnenie duchom. Pavol tiež povzbudil svätých v Efeze, aby budovali seba, lebo v Efežanom 5.18 hovorí, a neopíjajte sa vínom, v ktorom je rozpustilosť, ale naplnení buďte duchom. Nezabudnite, že tento list bol napísaný duchom naplneným veriacim, pretože v skutkoch 19. kapitole čítame, že Pavol prišiel do Efezu a tu našiel tých učeníkov a kládol na nich ruky. Svätý duch prišiel na nich a oni hovorili v jazykoch. V Efežanom 5.18 Pavol neskôr písal list do tej istej cirkvi a povedal, a neopíjajte sa vínom, v ktorom je rozpustilosť, ale naplnení buďte duchom. Grécki učenci nám hovoria, že doslovnejší preklad by bol buďte plnení. Inými slovami, mali by sme pokračovať v nepretržitej skúsenosti naplňania sa Svätým duchom až k pretekaniu. Jedna vec je byť naplnený Svätým duchom na počiatku a druhá vec je zostať neustále naplnený Svätým duchom. Začínajúc vo verši 19, Pavol uvádza charakteristiky duchom naplneného života. Hovorte medzi sebou v žalmoch, hymnách a duchovných piesňach, spievajte a plesajte Pánovi srdcom. Dobrorečte stále za všetko Bohu a Otcu v mene nášho Pána Ježiša Krista. Buďte si vo spolok poddaní v bázni Kristovej. Tí veriaci, ktorí sa neustále naplňajú Svätým duchom, budú mať vo svojom srdci pieseň, vždy budú Bohu ďakovať a budú mať poddajný postoj, neustále plesajú a spievajú Pánovi v srdci. Ako sme prebrali 18. kapitolu, Pán chce, aby sme si udrželi neustálu skúsenosť naplnenia sa Svätým duchom. Jeden spôsob, ako to veriaci robí, je, keď hovorí sebe v žalmoch, hymnách a duchovných piesňach. Spieva a plesá Pánovi srdcom. Tieto žalmy, hymny a duchovné piesne sú dané skrze inšpiráciu Ducha Božieho. Prichádzajú skrze ducha proroctva, čo môže zahrnovať jazyky a výklad. Umožnenie kontaktu nášho ducha s Otcom duchov. Ďalší biblický zámer pre hovorenie v jazykoch je ten, že sa náš duch, pričom je odlišný od našej mysle alebo nášho porozumenia, môže modliť. Boh je duch a on nám poskytol nadprirodzené prostriedky, pomocou ktorých môže byť ľudský duch v priamom kontakte s Otcom duchov. Židom 12.9. Pavol povedal, lebo keď sa modlím neznámym jazykom, modlí sa môj duch, ale moja myseľ je bez ovocia.
1. Korintianom 14:14. Pavol k tomuto uviedol i odvolávky v Rimanom 8:26. A tak aj duch prichádza na pomoc v našej mdlobe, lebo my nevieme, za čo sa máme modliť, ako náleží, ale sám duch prihovára sa za nás vzdychaním nevysloviteľným. Presnejší preklad by bol so vzdychaním, ktoré nemožno vyjadriť artikulovanou rečou. Preto modlenie sa v duchu poskytuje spôsob, pomocou ktorého Svätý Duch umožňuje nášmu duchu, mimo nášho porozumenia, modliť sa k Bohu a komunikovať s ním. Duchovné osveženie. Izajáš prorokoval nielen o príchode Mesiáša a veľkom pláne vykúpenia, ktorý Ježiš dokonal, ale tiež o Svetom Duchu a hovorení v iných jazykoch. Izajáš 28:11-12. Preto zajakavými perami a cudzím jazykom prehovorí k tomuto ľudu. Ten, ktorý im riekol, toto je odpočinok, doprajte pokoja unavenému a toto je občerstvenie. Keď komunikujeme s Bohom, našim Otcom, ide o veľmi skutočný duchovný odpočinok a o duchovné osvieženie, keď sa náš duch modlí, lebo je iný a oddelený od nášho porozumenia. Výklad jazykov v našom súkromnom modlitevnom živote. Všimnite si niečo iné v tomto písme v 1. Korintianom 14 a 15. Lebo keď sa modlím neznámym jazykom, modlí sa môj duch, ale moja myseľ je bez ovocia. Čo teda? Budem sa modliť duchom, ale budem sa modliť aj myslou, žalmy spievať duchom a žalmy spievať aj myslou. Pavol práve v 1. Korintianom 14:13 uviedol, že kto hovorí neznámym jazykom, nech sa modlí, aby mohol aj vykladať. Skrze dar výkladu jazykov môžeme skrze naše porozumenie vedieť, či sa náš duch modlí, ako chce duch. Toto nie je vždy nevyhnutné, ale je nám to k dispozícii skrze dar ducha, výklad jazykov. Pred rokmi, keď som bol naplnený duchom, zobral som 1. Korintianom 14:13 doslovne. Potom, ako som bol naplnený duchom, hoci mi to nikto nepovedal, zistil som, že som dostal duchovné požehnanie skrze neustále modlenie sa v iných jazykoch. Neskôr, ako som študoval slovo Božie, som sa dozvedel, že to bolo biblické. Potom, keď som čítal, kto hovorí neznámym jazykom, nech sa modlí, aby mohol aj vykladať, začal som sa modliť, aby som mohol vykladať, čo som sa modlil. Bol som si istý, že Boh by nám nepovedal za niečo sa modliť, čo nemôžeme mať. Toto bolo prvýkrát, čo som sa začal pohybovať v dare výkladu jazykov v mojom vlastnom modlitevnom živote. Ako som vyložil niečo z vecí, ktoré som sa modlil, začal som rozumieť, čo som sa modlil. Som presvedčený, že všetci veriaci, ako chce duch, môžu vykladať svoje modlitby, avšak nikdy nemusia byť použití, aby vykladali jazyky na cirkevnom zhromaždení, pretože jedno použitie výkladu jazykov je pre súkromný užitok a druhé použitie výkladu jazykov je pre verejnú službu. Jazyky sú v prvom rade darom zbožnosti. Keď hovoríme o téme jazykov vo všeobecnosti, dovoľte mi povedať, že jazyky sú primárne darom pre zbožnosť. Musíme dať dôraz na jazyky, kde ten dôraz patrí. To je to, čo sa Pavol snažil urobiť v cirkvi v Korinte, keď im hovoril. Ďakujem Bohu, že lepšie hovorím jazykmi ako vy všetci. Pavol hovoril Korinťanom cieľ hovorenia v jazykoch a čo pre nich hovorenie v jazykoch urobí. Jazyky sú primárne zbožným darom, aby boli použité v modlitevnom živote človeka pre chválu a uctievanie Boha, pre hovorenie tajomstiev Bohu a pre budovanie samého seba v najsvätejšej viere. Nemali by sme sa tak zaujímať o slúženie v jazykoch a výklad jazykov verejne, ako by sme sa mali zaujímať o udržanie požehnania, ktoré jazyky vytvárajú v našom osobnom modlitevnom živote. Avšak ak sme verní v modlitbe v jazykoch v našom osobnom modlitevnom živote, to nám umožní byť citlivými na Svätého Ducha a on nás môže použiť v jazykoch a výklade v miestnej cirkvi.
Ako sme spomenuli skôr, Howard Carter hovoril o neustalom požehnaní, ktoré jazyky znamenajú pre veriacich v ich osobnom modlitebnom živote. Nesmieme zabúdať, že hovorenie v iných jazykoch je nielen počiatočný dôkaz alebo znamenie prebývania Svätého Ducha, ale tiež je to skúsenosť do konca života človeka, ktorý mu pomáha pri uctievaní Boha. Je to tečúci prúd, ktorý by nikdy nemal vyschnúť, ale mal by duchovne obohatiť váš život. Dar jazykov vo verejnej službe. Okrem modlenia sa v jazykoch pri modlitebnom živote jednotlivca, tiež je pravda, že je aj verejná stránka hovorenia v jazykoch. Pavol povedal, že nie každý bude použitý v tom, čo my voláme verejná služba jazykov, pretože v 1. Korinťanom 12:30 povedal: Všetci vedia hovoriť neznámymi jazykmi? Jasná odpoveď je nie, pretože v tomto verši Pavol hovorí o verejnej službe rozličných jazykov, čo je služobný dar znamenajúci viac prorocký úrad, nie zbožný dar jazykov. Niektorí vybrali 1. Korinťanom 12:30 z kontextu a to, čo Pavol hovoril, uzatvárajú takto. Hovorenie v jazykoch nie je pre každého, preto môžeš byť naplnený duchom bez hovorenia v jazykoch. Avšak znova musíme si pamätať, že tu Pavol hovorí o služobnom dare jazykov, pretože to začal takto. Niektorých totiž ustanovil Boh v cirkvi. Jedných za apoštolov, druhých za prorokov, tretích za učiteľov, potom ľudí divotvornej moci, ďalej s darom uzdravovať, pomáhať, spravovať a hovoriť neznámymi jazykmi. Služobné dary alebo úrady ustanovuje v cirkvi Boh. Sú to ľudia, ktorí sú povolaní do pätorakej služby. Potom sa v 1. Korinťanom 12:29 a 30 pýtal, či sú všetci apoštolovia? Nie, všetci nie sú apoštolovia. Všetci proroci? Nie, všetci nie sú proroci. Či sú všetci učitelia? Všetci divotvorcovia? Všetci majú dary uzdravovať? Samozrejme, odpoveď je nie. Pozrime sa trochu ďalej do verša 30. Všetci vedia hovoriť neznámymi jazykmi? Odpoveď je jasná, nie. Pavol tu hovoril o pätorakých služobných daroch, keď sa spýtal, či sú všetci apoštolovia a tak ďalej. Pavol v 1. Korinťanom 14:27 a 28 znovu hovoril o verejnej službe jazykov. Keď niekto hovorí neznámym jazykom, nech sú tu dvaja alebo najviac traja, a to po jednom, a jeden nech vykladá. Ale ak nemá kto vykladať, nech radšej mlčia v cirkevnom zhromaždení, pravda, sebe a Bohu nech hovoria. V gréčtine slová dvaja a traja sú osobné zámená a vzťahujú sa na ľudí. Pavol jednoducho hovoril, že na bohoslužbe by nemali hovoriť viac než dvaja alebo traja ľudia. V ďalšom verši povedal, proroci však nech hovoria dvaja alebo traja. Na zhromaždení môže byť viac prorokov, ktorí by mohli hovoriť, ale na jednej konkrétnej bohoslužbe hovorí tento verš, by iba dvaja alebo traja z nich mali hovoriť. Toto vedenie bolo dané preto, aby zabránilo súťaživému prejavu v miestnom zbore. Biblia nám dáva tieto pokyny ohľadom verejnej služby darov reči, aby sa všetko dialo slušne a v poriadku. 1. Korinťanom 14:40. Proroctvo je rovnocenné s jazykmi a výkladom. Cirkev sa buduje, keď niekto hovorí v iných jazykoch na verejnom zhromaždení a je tam výklad. Pavol jasne uviedol, že prorokovať, čo sa rovná jazykom a výkladu, znamená hovoriť k človeku na budovanie, napomínanie a potešovanie. 1. Korinťanom 14:3. Pavol tiež povedal, lebo ten, čo prorokuje, je väčší ako ten, čo hovorí neznámymi jazykmi. Ak to len nevyloží. 1. Korinťanom 14:5. Pavol hovoril, že ak niekto vykladá, čo hovorí v jazykoch, potom ten, kto prorokuje, nie je väčší, než ten, kto hovorí jazykmi a vykladá. Pavol v tejto pasáži tiež povedal, že jazyky s výkladom sú rovnocenné s proroctvom. Na zobrazenie tohto bodu uvediem, že aby bola 10-centová minca, treba na to 2 5-centové haliere.
2 5-centové haliere nie sú 10-centovou mincov, ale sú rovnocenné s ňou. Pavol vlastne hovoril, že proroctvo je ako 10-centová minca a jazyky a výklad sú ako 2 5-centové haliere. Inými slovami, sú rovnocenné. Prirodzene na verejnom zhromaždení by bolo lepšie mať 10-centovú mincu, proroctvo, než mať len haliere, hovorenie v jazykoch. Ale ak spolu s jazykmi šiel aj výklad, potom toto dvoje by bolo rovnocenné s proroctvom, s 10-centovou mincou. Ako som povedal predtým, prorokovanie nie je kázanie samo o sebe. Isté, niekedy môže byť v kázaní prvok proroctva, pretože proroctvo je inšpirovaná reč. Ale v špecifickom zmysle je proroctvo nadprirodzený dar, ktorý sa prejavuje spontánne, ako chce duch. Keby bolo prorokovanie len kázaním, potom by si nemusel robiť žiadnu prípravu na kázanie. Ale aby si efektívne kázal, musíš študovať. Pavol povedal, usiluj sa postaviť pred Boha ako osvedčený, ako pracovník, ktorý sa nepotrebuje hanbiť. 2. Timotejovi 2:15. Nemusíš študovať, aby si hovoril v jazykoch, alebo ich vykladal. Nemusíš študovať, aby si prorokoval. To prichádza skrze inšpiráciu ducha. Samozrejme, keď niekto káže pod pomazaním a náhle povie niečo, na čo predtým nemyslel, to je inšpirácia Svätého Ducha. A ten druh nadprirodzeného hovorenia má prvok proroctva, pretože je daný skrze inšpiráciu ducha. Keď niekto hovorí v jazykoch a vykladá jazyky, cirkev sa buduje. Keď to ide v línii s Božím slovom, hovorenie v jazykoch s výkladom jazykov môže presvedčiť neveriacich, ktorí sú tam prítomní, o realite prítomnosti Božej, a to často spôsobí, že sa obrátia k Bohu a sú spasení. Hovorenie v jazykoch vo verejnom prostredí. Je taký čas, kedy je vhodné hovoriť v iných jazykoch na verejnosti? Kľúč k odpovedi nachádzame v Markovi 16, 17 a 18. A tých, čo uveria, budú sprevádzať tieto znamenia. V mojom mene budú vyháňať démonov, novými jazykmi budú hovoriť, hady budú brať a keby vypili niečo smrtonosného, neuškodí im. Na nemocných ruky budú klásť a nemocní budú uzdravení. Najprv sa pozrime na verš 17. Ježiš povedal, a tých, čo uveria, budú sprevádzať tieto znamenia. V mojom mene budú vyháňať démonov. Vyháňanie démonov možno robiť súkromne, ale ak je to potrebné i verejne. Hoci ak sa to robí verejne, musí sa použiť múdrosť. Tá istá pasáž písma pokračuje. Na nemocných ruky budú klásť a nemocní budú uzdravení. Klásť ruky na chorých možno tiež robiť súkromne alebo verejne. Ďalšie znamenie, ktoré bude sprevádzať tých, ktorí uverili, je tiež uvedené. Novými jazykmi budú hovoriť. Ako pri iných dvoch znameniach, tak i hovorenie v jazykoch možno robiť občas verejne, rovnako i súkromne. Samozrejme, nechceme mať predĺženú modlitbu v jazykoch na verejných bohoslužbách, pretože pokiaľ tam nie je výklad, ľudia nebudú vedieť, čo sa povedalo a nebudú budovaní. Avšak je v poriadku ticho sa modliť v jazykoch pri oltári tak dlho, ako chceš, pretože tam ideš, aby si sa budoval. Tiež, ak každý na bohoslužbe uctieva Boha a modlí sa v jazykoch, potom je v poriadku, ak sa v tom čase tiež budeš modliť v jazykoch. Ak sa zhromaždenie modlí a uctieva Boha v jazykoch, ja sa pripájam a tiež sa tým spôsobom modlím. Ale keď sa zhromaždenie prestane modliť, prestanem sa aj ja modliť. Zhromaždenie by sa nebudovalo, keby som pokračoval ďalej a hlasno sa modlil v jazykoch. Takže naozaj potrebujeme vedieť, ako použiť to, čo máme, k najväčšiemu prospechu, aby boli ľudia požehnaní a budovaní. Súkromné versus verejné pôsobenie daru jazykov. 1. Korinťanom 14, 18 a 19. Ďakujem Bohu, že lepšie hovorím jazykmi ako vy všetci, ale v cirkvi radšej chcem prehovoriť
5 slov zrozumiteľných, aby som aj iných poučil, než 10 000 slov nezrozumiteľným jazykom. V tejto pasáži Pavol vysvetľoval rozdiel medzi jazykmi použitými ako dar zbožnosti, lepšie hovorím jazykmi ako vy všetci, a jazykmi použitými vo verejnej službe. Ale v cirkvi radšej chcem prehovoriť 5 slov zrozumiteľných, aby som aj iných poučil. Jazyky nie sú dar vyučovania alebo dar kázania. Toto nie je zámerom jazykov. Napríklad, keby som mal z kazateľnice na miesto kázania alebo vyučovania hovoriť v jazykoch, vôbec by to nebudovalo zhromaždenie. Budovalo by to mňa, ale nie poslucháčov, preto je prospešnejšie, že vyučujem zhromaždenie, než aby som hovoril k zhromaždeniu v jazykoch. Pavol nepodceňoval jazyky, keď povedal, ale v cirkvi radšej chcem prehovoriť 5 slov zrozumiteľných. Iba ich rozdelil, ako by mali byť rozdelené. Povedal, radšej chcem prehovoriť 5 slov zrozumiteľných, aby som aj iných poučil, než 10 000 slov zrozumiteľným jazykom. Inými slovami hovoril, zhromaždenie by malo viac dobra práve z tých 5 slov v ich vlastnom jazyku, než z 10 000 slov, ktoré by som povedal v iných jazykoch. Každý veriaci sa môže modliť, aby vykladal svoje jazyky vo svojich vlastných súkromných modlitbách. Avšak Boh nepoužije každého veriaceho vo verejnom prejave v jazykoch, pretože je to dar a nie je daný každému. Ale všetko toto pôsobí jeden a ten istý duch, ktorý rozdeľuje každému osve ako chce. Ako je to s každým darom ducha, dar jazykov účinkuje iba ako chce duch. Nikto by sa nemal snažiť, aby pôsobil v tomto dare na verejnom zhromaždení bez pomazania Svätého Ducha. Toto je chyba, ktorú robili Korinskí a často túto chybu robia mnohí veriaci. Ako sme videli, Boh nám dal pokyn ohľadom verejného používania a pôsobenia daru rozličných druhov jazykov. Potrebujeme poslúchať tieto inštrukcie, ale predovšetkým potrebujeme neustále uplatňovať jazyky v našom osobnom modlitevnom živote. Ak to budeme robiť, duch sa bude budovať, pretože budeme hovoriť nadprirodzené tajomstvá Bohu. Potom by sme my ako zbor veriacich mali vážne hodliť za duchovnými darmi a ako bude duch chcieť, Boh bude odovzdávať svoje posolstvá svojmu ľudu skrze dar jazykov a výklad jazykov.